dnes, keď prežívame zložité súvislosti aj globálny otázok alebo krízy problémov na finančnom trhu, jednou z odpovedí na takúto situáciu, ale aj peknú budúcnosť je téma inovácií. Iný, inovatívny prístup k tomu, čo je potrebné na báze osvedčeného, ale naozaj iným spôsobom, využitím nových technológií, lepších, integrovaných prístupov. Myslím, že je to veľmi pekná výzva aj pre Slovenskú poštu, ktorej jediným akcionárom je štát prostredníctvom tohto ministerstva. Slovensko čakajú v tejto oblasti výrazné veľké zmeny, ktoré už prebiehajú, pretože vláda schválila v jari tohto roku novú poštovú politiku, následne prijala návrh nového zákona o poštových službách a tento bol v septembri minulom mesiaci v parlamente schválený. Jeho zásadným prínosom alebo tým najdôležitejším posolstvom je otvorenie trhu s poštovými službami od 1. januára 2012. Slovensko teda čaká nové obdobie, v ktorom budú oveľa otvorenejšie, dostupnejšie poštové služby. To, čo sa podarilo za zhruba rok, je naozaj aj vďaka novému manažmentu pošty, aj tomuto novému prístupu, celá séria krokov, ktoré už sa rozbiehajú, alebo budú postupne prichádzať tak, aby sa Slovenská pošta a celá spoločnosť stala silnejším, dôveryhodnejším, bližším, modernejším partnerom všetkým okolo nej, cez firmy až po občanov a zákazníkov. Chceme tu byť v prvom rade pre našich zákazníkov a veľmi často tu bolo povedané slovo občan a pošte skutočne patrí do úst, pretože dá sa povedať, že pošta má toľko zákazníkov, koľko má Slovenská republika obyvateľov. A my sa veľmi hlásime k tomu, aby sme využívali svoju devízu, znalosť prostredia, dôveryhodnosť a priniesli tam nové veci, aby občan pocítil tú zmenu. Našou stratégiou do budúcnosti bude určite udržať si našu pozíciu na trhu poštových služieb, poskytovať univerzálnu poštovú službu. Aj preto máme takú sieť pobočiek a zamestnancov, aby sme aj občanovi nielen v metropole, ale aj v každej dedinke priniesli rovnaké služby. Pritom ale vieme, že musíme zmeniť produktové portfólio. Ukážem vám za chvíľočku, ako sa budeme pohybovať v novom priestore. Naučíme sa viac využívať našu súčasnú poštovú sieť. Považujeme ju za svoju výhodu konkurenčnú, za devízu, ktorú chceme použiť pre prospech našich zákazníkov. K tomu patrí aj plné zautomatizovanie tejto pobočkovej siete, ktoré práve umožní vstup nových produktov. Chceme vstúpiť viac do sveta elektronických i finančných služieb a stať sa strategickým partnerom štátu v oblasti e-governmentu. Slovenská pošta týmito krokmi sa postupne opäť dostane do čiernych čísel. Stratégia je teda založená na troch pilieroch, na pokračovaní v oblasti našich hlavných poštových služieb, súčasne v oblasti elektronických služieb, a ďalej vo využívaní našej siete pre finančné a ďalšie služby. Tak ako som už spomenula, pošta v tejto chvíli je v červených číslach od minulého roku. A medziročne sa tento výsledok zlepší už v tomto roku a plán budúceho roku bude opäť lepší, ale samozrejme ešte ďalší krok bude potrebný k tomu, aby sme sa preklopili opäť na čiernu stranu. Znamená to nielen šetrenie nákladov, ale hlavne už aj hľadanie nových výnosov. Tak ako pán minister už spomenul, od 1.1. platí nový poštový zákon, ktorý znamená plnú liberalizáciu. Ja možno poviem jednu vec, ktorá nie je až toľko známa. Pošta už v tejto chvíli pôsobí takmer v liberalizovanom prostredí, pretože len 10% je služieb je neliberalizovaný a to ešte nie je 1.1. Zákon samozrejme bude riešiť aj kompenzáciu nákladov spojených so zaťažením operátora pri poskytovaní univerzálnej poštovej služby. Trh sa zmení, zákazníci sa zmenia, dneska už nikto nepracuje v takom rozsahu, ako sa pracovalo v minulosti, zmenila sa doba, očakávania sú úplne niekde inde a
vzhľadom k tomu, že Slovenská republika patrí do tretej liberalizačnej vlny, tak už sa dá povedať, že vieme, čo sa odohralo v okolitých krajinách, ktoré vstúpili do plne liberalizovaného prostredia v prvých dvoch vlnách. Uspeli len tie, ktoré si vytvorili priestor na nové služby a ktoré vykompenzovali stratu z tradičných poštových služieb, ktorá samozrejme nie je spôsobená len konkurenciou, ale aj veľmi výraznou elektronickou substitúciou. Tak tí, ktorí priniesli nové veci, tí uspeli. Nás čakajú zmeny aj v tradičných službách. To, čo som vám slúbila, už len na takýchto jednoduchých slajdoch môžeme prezentovať. Chceme veľmi zjednodušiť naše produktové portfólio, aby sa v ňom zákazník mohol oveľa lepšie orientovať a súčasne ku každému produktu ponúkať tradičné elektronické možnosti, tak v časti listov, ako aj v časti balíku. Balíkom by som sa trošičku vrátila teraz viac. Už bolo spomenuté, že nechceme hovoriť len o víziách, ale aj o konkrétnych veciach. S veľkou radosťou musím povedať, že od 1.11. pošta spustí celoplošné, a to aj popoludnejšie a večerné doručovanie balíkov vo všetkých krajských a okresných mestách. A bude možné balíky podávať vo väčšom rozsahu elektronicky, a bude možné mať elektronickú potvrdenku a bezdokladovú dovierku. A pošta bude schopná vám vypraviť SMS-ku a e-mail a informovať vás o tom, že vám balík prišiel. Takisto budeme schopní balík doručiť na inú adresu, než tá, ktorá bude uvedená na základe vašeho potvrdenia. A sú to všetko veci, ktoré sú nové a ktoré od 1.1. by sa mali dostať následne z pilotnej prevádzky do plného ostrého, plnej ostrej prevádzky, s tým, že v tej chvíli sa aj v krajských mestách, aj v okresných mestách hodina doručenia zdvihne až na 20. hodinu. Toto si myslím, že je niečo, čo naši zákazníci určite veľmi ocenia a veríme, že toto nám pomôže zvýšiť naše percentá na obsadenosti balíkového trhu, kde sú časti, ktoré sme v minulosti neboli schopní zákazníkovi doručiť. V dnešnej dobe pošta doručuje len 36% balíkov domov. Už len prvotný pilot, ktorý prebieha teraz v októbri v Bratislave, zdvíha číslo na 50%, a to ešte bez plnej elektronizácie. Preto si trúfame tvrdiť, že sa dostaneme na číslo, a to je našim cieľom, doručenie na až 80-90% priamo na adresu domov. A naspäť k tomu, čo by sa malo odohrať v budúcnosti. Budúcnosť nie je tak ďaleká, volá sa už rok 2012. V roku 2012 by sme veľmi radi spustili e-boxy. Tieto. A bavíme sa o zariadeniach, keď bude možné uložiť balík do takéhoto boxu, cez kreditku zaplatíte, e-box sa otvorí, balík si vyzdvihnete, pilotná prevádzka by opäť mohla prebehnúť v nasledujúcom roku. Aj v oblasti expresných zásielok, kde pošta má vynikajúce výsledky, sa v budúcom roku budú pripájať nové produkty, nové pošty, poskytujúce tieto služby a budú sa aj rozširovať jednotlivé funkcionality. V oblasti elektronizácie ešte spomeniem stránky e-dokumenty, kde si môžete vyhľadať všetky naše zmluvy a objednávky. Pošta nastúpila na cestu transparentnosti tak, ako je zavedená. A novinkou bude od 1.11. pilotné spustenie Wi-Fi v Bratislave na námestí SNP a následných krajských mestách. Pošty budú plne automatizované, ako som už spomenula, ale zákazník musí cítiť trošku viac. Máme byť klientsky orientovaní, preto pristupujeme aj k redesignu pošt, ktorý by sme vám tu veľmi radi odprezentovali. Je to síce malý zásah, ale aj ten klienti cítia a sú schopní rozpoznať väčší komfort a samozrejme aj priestor pre to, aby si vybavili svoje veci. Opäť sa vrátim k slovám pána ministra. Pošta je presvedčená, že má svoju úlohu v oblasti e-governmentu a samozrejme prvým projektom v tejto oblasti sú integrované obslužné miesta, kde je ambíciou pošty byť lídrom pri sprístupňovaní týchto služieb štátu občanom. Je to práve ten bod, ako správne a čo najširšie využiť už existujúcu sieť. Aj v oblasti finančných služieb sme pristúpili k novým krokom a spolu s našim strategickým partnerom sme spustili nový produkt pre skupinu našich dôchodcov, kde pošta sa hlási k tomu, že v každom prípade chce zachovať doručovanie dôchodkov domov na adresu. Považujeme to za priestor, ktorý pošta vytvárala roky a ktorý chce aj naďalej udržať.
Sú to produkty, ktoré samozrejme pre dôchodcu neznamenajú žiadnu novú záťaž a sú poskytované zcela zadarmo. Z ďalších vecí určite spomeniem ešte elektronickú peňaženku obyvateľstva. Bude sa jednať o nový produkt Slovenskej pošty v budúcom roku, ktorý vytvorí priestor pre ďalšie poštové služby a možnosť pracovať elektronicky s vecami ako sú SIPO, prípadne niektoré ďalšie produkty, ktoré budete schopni zaplatiť na poštu. Pošta má samozrejme aj svoje slabšie stránky, my to vieme. Jednou z nich je naša logistická sieť. Čo do kvality v tejto chvíli ešte postačuje, ale prestáva plniť svoju funkcionalitu do budúcnosti pri spúšťaní nových produktov. Do budúcnosti našou víziou je predpoklad a zriadenie dvoch, troch veľkých uzlov a ďalších spracovateľských centier, ktorých bude možné vypravovať napríklad balíky priamo zákazníkovi. Najkrajšiu známku by som vám ešte rada ukázala. A bolo to veľké ocenenie Slovenskej pošty, za ktoré patrí poďakovanie nielen pošte samozrejme, ale aj autorom a komisiám, ktoré sa na tom podielali. A medzi ďalšie úspechy už patrí samozrejme to, čo som spomenula, to sú naše expresné služby, ktoré dosahujú medziročne výrazné zlepšenie. Súčasne sme obhájili certifikáty ISO na kvalitu aj na životné prostredie a získali sme ocenenie za najlepšiu webovú stránku. Aj s poštovou známkou však chceme vstúpiť a vstupujeme do sveta elektronického a personalizovanú známku si budete môcť pripraviť, zadať k vytlačeniu a aj zaplatiť elektronicky na našej novej stránke mojaznámka.sk.